Je posledný májový deň, najnovšie správy sú už pripravené. Vitajte. Premiér Miloš Vučević prijal japonského veľvyslanca v Srbsku, Akiru Imamuru, s ktorým prerokoval bilaterálne styky, hospodársku spoluprácu a partnerské vzťahy v spoločných projektoch. Shodli sa, že nadchádzajúca návšteva srbských hospodárov v následujúcom týždni bude výbornou príležitosťou zveľadiť túto spoluprácu. Srbsko je podľa slov premiéra veľmi zainteresované o japonské investície v automobilovom priemysle, ako aj v chemickom, farmaceutickom a informačných technológiách. Keď hovorili o bilaterálnych stykoch, premiér Vučević vyjadril nesúhlas so stanoviskom Japonska, ktoré podporilo rezolúciu o Srebrenici na valnom zhromaždení Svetovej organizácie. Celkových 53 výborníkov dnes predpoludním na zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova v Bielej budove bolo prítomných 41 a väčšinou hlasov schválili všetky body programu. Medzi nimi boli aj finančné správy Strediska kultúry Stará Pazova a miestneho spoločenstva Nová Pazova za rok 2023. Schválili rebilanciu finančných plánov obecného zastupiteľstva, predsedu samosprávy, obecnej správy, Strediska kultúry, Centra sociálnej práce, Červeného kríža, materských škôl Poleterac a Radosť, miestnych spoločenstiev Stará Pazova a Vojka či knižnice. Odsúhlasili aj rozhodnutia o zmenách a doplnkoch plánu generálnej regulácie Nová Pazova, Surduk, Bánovce a Stará Pazova. Odhlasovali aj prejednanie návrhu rozhodnutia o nadobudnutí nehnuteľnosti do verejného vlastníctva obce Stará Pazova priamou zmluvou v katastrálnom úrade a schválili aj informáciu o jarnej sejbe. Posledným bodom boli výbornícke otázky a diskusia. Práce na rekonštrukcii asfaltu v centre Starej Pazovy na križovatke pred Slovenským evanjelickým chrámom sa pomaly končia. Zajtra je na pláne značenie horizontálnej dopravnej signalizácie a v pondelok sa stroje premiestnia na ďalší jazdný pruh na tejto križovatke. Pravdepodobne to bude časť pred bývalým hotelom Sriem. Tajomník ministerstva starostlivosti o rodinu a demografiu Nikola Vukelič v Starej Pazove odovzdal jednorázovú finančnú pomoc v hodnote po 25 000 dinárov, ďalej poukážky na kúpu liekov v hodnote 35 000 dinárov a ešte 50 000 dinárov na rehabilitáciu v kúpeľoch a túto pomoc dostalo 13 rodín zo staropazovskej obce, ktoré majú člena s diagnózou niektorej zo zriedkavých ochorení. Keď sa zrátajú tieto jednotlivé položky, štát rodine poskytuje celkovo 110 000 dinárov. Ide o pilotný projekt Ministerstva starostlivosti o rodinu a demografiu s cieľom materiálne pomôcť rodinám, ktoré musia čeliť liečbe niektorej zo zriedkavých chorôb. Do registra takýchto pacientov je v Srbsku zapísaných okolo 9 000 osôb a z ministerstva očakávajú, že v tomto projekte sa bude pokračovať a že dostanú ešte viac žiadostí. V nedeľu sa budú konať voľby a volebný deň môžete sledovať aj na programoch Rádio Televízie Stará Pazova. Naši reportéri budú sledovať situáciu v teréne, navštívia mnohé volebné miestnosti a budú o tom informovať. Dozviete sa, aká je návštevnosť, či všetko prebieha v poriadku, dozviete sa aj užitočné informácie, a to buď na našom televíznom programe, na Rádiu Stará Pazova, na webovej stránke www.rtvstarapazova.rs alebo na sociálnych sieťach Facebook a Instagram. Televízny program môžete sledovať na kanáli 545 u operátorov MTS a Supernova. Rozhlasový program sa už 10 ročia vysiela na frekvencii 91,5 MHz. Od dnes platia nové ceny pohonných hmôt. Cena za liter eurodízlu sa síce oproti minulým dňom nezmenila. Liter eurodízlu stojí 201 dinárov a benzín 95 BMB zlacnel o 2 dináre za liter. Jeho aktuálna cena je teraz 192 dinárov. Ceny sú platné do piatka 7. júna do 15. hodiny.
Zajtra v čase od 7. do 14. hodiny kvôli nevyhnutným prácam ostane bez vody priemyselná zóna v Novej Pazove, časť smerom na Staré Bánovce. Všetky bližšie informácie občanom poskytnú pracovníci verejného podniku Vodovod a kanalizácie na číslach 022 321 265 a volať sa môže 24 hodín denne. Školský rok sa pomaly končí, žiaci pomaly myslia na prázdniny, no niekto myslí už aj na začiatok budúceho školského roka. V Strednej ekonomicko-obchodnej škole Vuk Karadžič v Starej Pazove od budúceho školského roka bude v prvom ročníku 7 oddelení, medzi nimi jeden nový študijný odbor, hoteliersko-reštauračný technik. Nový smer vzniká kvôli sledovaniu aktuálnych potrieb v praxi v oblasti cestovného ruchu a turizmu. Ako povedal riaditeľ ekonomickej školy Vladimír Marinkov, záujem o hoteliersko-reštauračných technikov majú najmä menšie hotely v Srbsku, kde treba obsadiť pozície na recepciu, do reštaurácie, na koordináciu fungovania tímu zamestnancov a žiaci sa v tomto novom smere naučia všetko potrebné, aby mohli vykonávať viac pozícií. Hlavnými predmetmi budú hotelierstvo, jazyky a ekonomia. Na tento nový smer bude prijatých 28 prvákov. Ostaneme ešte pri téme školstva. Dnes bol výnimočný deň pre osmakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí dnes oficiálne skončili dennú školskú dochádzku. Ide o dve triedy 8.1, kde výuka prebieha v slovenskom jazyku a triednou učiteľkou je Anna Hricová, a trieda 8.2 s vyučovacím jazykom srbským s triednou učiteľkou Aničkou Balážovou. Žiaci sa od 1. júna budú doma pripravovať na záverečné skúšky, tzv. Malú maturu, ktorá sa uskutoční v termínoch od 17. do 19. júna. Do školy budú chodiť teraz len podľa potreby na doplnkové prípravné hodiny. Slávnostný záverečný program budú mať u osmaci v divadelnej sále v piatok 5. júna. Dnes do školy učebnice neniesli, kamarátili sa na dvore v rovnakých modrých a žltých tričkách a užívali si jednu z posledných chvíľ v tejto vzdelávacej inštitúcii. Včera podvečer sa v predsále divadla Publiku predstavili talentovaní žiaci hudobnej školy Teodora Andrejeviča v Rume, pobočka Stará Pazova. Na programe bolo 24 bodov, predstavili sa tu mladí klaviristi, harmonikári aj huslisti, a to buď solovo, alebo v skupine. Okrem tohto výročného vystúpenia majú za sebou aj účasť na rôznych súťažiach, kde dosiahli pekné výsledky. Medzi hudobníkmi boli aj Mila Petričová, Dario Fabian, Vladimír Opavský, Igor Žik, Terezia Kováčová a Jan Lakatoš, či Jozef Kováč alebo Ivan Pap. Ďalší koncert budú mať žiaci 12. júna a 19. júna odohrajú koncert ich profesori. Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny včera pred budovou obce Stará Pazova organizovali tri aktivity. Dobrovoľné darovanie krvi, akciu z projektu Chýl a zaznamenali aj Svetový deň bez tabakového dymu. Na darovanie krvi zareagovalo 67 darcov a po základnej lekárskej prehliadke bolo na odberové lôžko pripustených 64 darcov. V rámci projektu Chýl merali záujemcom tlak aj cukor v krvi a hovorili s verejnosťou aj o škodlivosti cigariet. V Srbsku tretina dospelých fajčí, ide najmä o osoby vo veku od 35 do 44 rokov, zverejnili to z Výskumného inštitútu pre verejné zdravie Batut. S fajčením úzko súvisí rakovina pľúc, na ktorú v našej krajine ročne ochorie 7000 pacientov. Srbský tenista Dušan Lajovič vypadol zo súťaže Roland Garros potom, ako v druhom kole prehral s Američanom Taylorom Fritzom 6-3, 3-6, 6-3, 6-4. Zápas trval 2 hodiny a 20 minút. Lajovič je na 61. mieste v rebríčku najlepších tenistov sveta a Fritz je 12. Taekwondisti z klubu TK Imperium Pazova z Novej Pazovy žnú úspechy na mnohých súťažiach. Minulý víkend na majstrovstvách Vojvodiny 22 súťažiacich z tohto klubu v konkurencii pionierov a kadetov získalo až 22 medailí. Majstrovstvá sa konali v Zrenjanine, kde sa stretlo vyše 400 taekwondistov z rôznych klubov z celej Vojvodiny. Za najlepšie športovkyne tohto turnaja boli vyhlásené kadetka Jana Stojanovičová a pionierka Vania Nakarada.
Hradová. Klub TK Imperium získal spolu 11 zlatých medailí, 5 strieborných a 6 bronzových. Tréner Danilo Vukelič môže byť spokojný a hrdý na svojich zverencov a tento víkend ich už čakajú majstrovstvá Srbska pre juniorov a pionierov a ďalší týždeň cestujú do Tirany na majstrovstvá európskych klubov. V rámci 30. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac zajtra bude hrať na domácom teréne s klubom 1. máj z Rumy. Omladinac hosťuje v Rume, kde sa stretne s GFK Sloven. Jednota hrá v kule proti Hajduku 1912. 30. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V Golubinciach bude obecné derby medzi Jadranom a Radničkým. Dunaj bude hrať v Šíde s klubom Radničky. Ešte Sriemská liga Sremac z Vojky hosťuje vo Vitojevciach, kde sa stretne s Partizánom. Všetky zápasy sú na programe o 17:30. Víkend polooblačný, rovnováha oblačných aj slnečných intervalov a teploty od 15 až 18 po maximálnych 28 stupňov. Vietor slabší až mierny premenlivý. Na záver meninová bodka, v rámci ktorej odznie 6 mien. Vo Vojvodine meniny majú dnes Blahoslava a Ivona, zajtra Aleš a Žaneta a v nedeľu oslavujú Vlastimila a Ksenia. Želáme vám krásne posledné tohtoročné májové chvíle a nové správy pripravíme po víkende.